Nie je to tak dávno, čo sme vás informovali o tom, že kým sa v poslednom čase v ostatných častiach vyspelej Európy stávajú pamätníky víťazstva nad fašizmom, terčom útokov extrémistov, na Slovensku sa ich darí ešte zachraňovať, takým je aj ďalší zrekonštruovaný pamätník Míľnik sovietskej armády v bratislavskom Lamači. V tomto roku sa nám podarilo zrekonštruovať za pomoci nadácie SPP ďalší míľnik, takže sme veľmi radi, že sa nám toto podarilo. Na území hlavného mesta je celkovo 6 pomníkov ukazujúcich smer, ktorým Červená armáda postupovala pri oslobodzovaní hlavného mesta. Tento sa nachádza na Seneckej ceste, postavil ho podobne ako ten v Lamači v 60. rokoch minulého storočia. Chátral, ale vďaka občianskej aktivite a podpore veľvyslanectva Ruskej federácie sa ho podarilo zrekonštruovať do novej podoby. Ostávajúce 4 míľniky sa nám podarí v tomto roku ešte zrekonštruovať aj vďaka pomoci veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku. Kontrole stavu týchto pamätných objektov na území Slovenska sa venuje iniciatíva Zachováme pamiatko, ktorá u nás mapuje pamiatku na padlých príslušníkov Červenej armády. Dnes chcel by poblagodariť pána Ľuba za tú pomoc, ktorú on okázal. Dnes by som chcel poďakovať Ľubovi za pomoc, ktorú poskytol ruskému veľvyslanectvu na Slovensku pri obnove tohto pamätníka. Myslím si, že je to veľký a dôstojný krok k zachovaniu pamiatky tých, ktorí zahynuli pri oslobodzovaní slovenského hlavného mesta od nacistických útočníkov. Ďakujem pekne. Čest pamiatke hrdinov. Z takmer 27 miliónov padlých počas druhej svetovej vojny bolo viac ako 8,6 milióna sovietských občanov, vojakov a dôstojníkov Červenej armády. Na území Slovenska je v 193 hroboch pochovaných 63 518 sovietských vojakov, ktorí zahynuli pri oslobodzovaní našej vlasti. Z Bratislavy, William Šuška.